A máme tu ďalšiu novinku, tentokrát od Starfishingu. Krásne nové kreslo s označením Relaxa Square Repus G2. Oproti predchodcovi, nie je to také klasické vajíčko, ale ako si môžete všimnúť, bočné hrany sú rovné. Krásny, prešívaný, hrubý lem, hlavne teda v kolenej časti. Veľa našich zákazníkov sa sťažovalo, či už aj u iných značiek, že ich to tlačí. Tu je to krásne prešité, mohutné, hrubé. Spracované nové nožičky, vystreľovacie. Čiže jednoduché nadstavenie pomocou jednej ruky. Kreslo s dvomi váčkami, do ktorých si môžete pri vode či už dať príposluch, po prípade mobilný telefón, jemný mikroflís, v hlavovej časti hrubšia výstielka, čiže krásne v ňom dokážete stráviť čas pri vode. Určite ho odporúčame a teraz novinka v rybe už skladom aj na našom e-shope.